Dnes mám pre vás pripravenú špeciálnu ponuku, a to luxusnú nehnuteľnosť ponúkajúcu súkromie na 2136 metrovom pozemku. Od uličnej čiary sa nehnuteľnosť tvári ako starý rodinný dom, ktorý absolútne nevzbudzuje pozornosť okoloidúcich, no nájdete tu luxus, ktorý by ste tu rozhodne nečakali. Nachádzame sa na Záhorí v Malackách a ja vám musím povedať, že som naozaj nadšený z tejto ponuky, pretože nehnuteľnosť sa nachádza na rozľahlom pozemku, kde pri vstupe máte automatickú hliníkovú bránu s prístupovou cestou, ktorá vás dovedie priamo pred dom na váš parkovací dvor. S prehľadom tu zaparkujete 4 a viac aut, je tu ďalší priestor na predzáhradku a za domom sa nachádza pozemok, ktorý tvorí záhradu, nájdete tam bazén, saunu, no a ešte viac súkromia. Samotný dom je tvorený modernou architektúrou v neutrálnej bielej farbe s antracitovými hliníkovými oknami a exteriérovými žalúziami. Nachádzame sa v dennej časti domu, konkrétne v kuchyni, kde okrem sedenia pre 8 ľudí, dominantu tohto priestoru tvorí aj tento kuchynský ostrov. Za mnou je množstvo úložného priestoru, zabudované spotrebiče ako elektrická rúra, párna rúra a presostroj. V samotnom kuchynskom ostrove je zabudovaná umývačka riadu, indukčná doska so vstávaným odsávačom pár, no a za mnou sa nachádza americká chladnička, konkrétne dvojkrydlová, s zabudovaným výrobníkom ľadu. Obývacia časť na mňa pôsobí veľmi vzdušne, jednak vďaka veľkoformátovým oknám a vysokým stropom o výške 4,2 metra. Pri detailnom pohľade na strop mi to evokuje, ako keby som sedel v Rolls-Royce. 3500 svetelných bodov tvorí nebeskú oblohu priamo v obývacom priestore. Medzi obývacou časťou a kuchyňou vznikla takáto platforma, ktorá slúži ako oddychový priestor na čítanie kníh. Môžete si tu zriadiť kľudne knižnicu, no a zároveň pod touto platformou je ďalší úložný priestor, pivnica špajza, ktorá slúži na odkladané veci. Povedzme si viac technických údajov samotnej nehnuteľnosti. Dom má 246 metrov užitkovej plochy, pozostáva z 5 miestností, 2 kúpeľní a hosťovskej toalety. Spálňa, rovnako ako obývacia miestnosť, ponúka výhľad na terasu. Má samostatnú kúpeľňu s rohovým sprchovým kútom a obkladom vo farbe kráľovskej modrej. Ďalšie miestnosti môžu slúžiť ako detské izby, prípadne hosťovské izby. No a poslednou miestnosťou je samostatná pracovňa s výhľadom do vnútorného átria domu. Pri vstupe na terasu je naozaj cítiť robustnosť a hmotnosť samotných okien. No a takto nejako bude vyzerať terasa na vašu party. Terasa je čiastočne zastrešená so zaujímavým architektonickým prvkom v podobe týchto dvoch konzol, ktoré sa spájajú v bode za mnou a sú zároveň podsvietené týmto LED osvetlením. Súčasťou záhrady je aj bazén so slanou vodou, protiprúdom a je vyhrievaný tepelným čerpadlom, čiže viete si užívať bazén aj počas chladnejších jesenných dní. Bazén je prekrytý takouto platformou v imitácii dreva, ktorá je pochôdzna, no a v prípade zavretého bazéna môže slúžiť na rozšírenie vašej terasy. Za mnou sa nachádza záhradný domček, pre niektorých z vás možno čerešnička na torte vo forme poctivej fínskej sauny.
Blížime sa ku koncu dnešnej obliadky. Ak vás ponuka zaujala, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado Pavlík, som z Radoreality, no a my sa vidíme pri ďalšej ponuke.